Amen? Matúš 24:13. Ale kto vytrvá do konca, bude spasený. Kto vytrvá do konca, bude spasený. Druhý panel, usilujte sa vojsť tesnou bránou, lebo mnohí, hovorím vám, sa budú snažiť vojsť a nevojdu. Jekaj so, to sadla sa ima dokončinava, Sigrica Olaf, téma, no Pane, dobre, vytrvajme, ale čo potrebujeme, aby sme vytrvali? Naozaj, vieru máme. Paťas, OK. Vieru máme, nádej máme. Tak čo potrebujeme? Viera, nádej? Najväčšia je z nich čo? Láska. Kia kaste. Kia marorai. Čisto zďandel penava, ki oprala peňa na kia marorai. Ty potrebuješ milovať Pána. Ak sa zamiluješ do Pána, všetko budeš prechádzať. Tu bud hriechy prikrivinel okamiben. Láska veľmi veľa prikrýva hriechy. To znamená, te mekamavle rajes. Nikoma na cirdela avri. Nikoma na pagela. Nikomange nalela odá a nesosteme som. Samozrejme, je tu jedna najmocnejšia, by som povedal v uvozovkách, najmocnejšia vec, že boli. A to je smrť. Oďal tu ke manuš. Oďal tu ke najbližšie. Ale ja mám také tušenie aj vnútri, že ja poznám niekoho, kto vie aj toto uzdraviť. Aj toto vie nahradiť. A to je jeho duch. Duch Svatý. Amen? Takže taký najdôležitejší aspekt vytrvalosti je láska. Zostať verný, trpezlivý, zostať vo vzťahu aj počas ťažkých období. Amen? Veľká napúča tutár. Kamezlera jes. Miluješ Pána? Miluješ ho? Miluješ ho aj keď nemáš? Miluješ ho, keď pláčeš? Miluješ ho, keď si chorý? Miluješ ho, keď si odmietnutý? Keď si sám? Môžeš mu povedať a vyznávať mu lásku, milujem ťa Bože. Alebo čáko sa ramenge hymnište. Vtedy budeme, aleluja, ideme robiť Pánovú vec. Ale ja tu vidím bojovníkov, tak ako som povedal na začiatku. Boh má s tebou veľký plán. Boh vie o tvojom trápení. Boh vie a dokáže vyťahnuť von. Každý sme na tej úzkej ceste. To je Gamenda. Neviem, koľko kilometrov si už prešiel na tej ceste. Ale ja verím, že každý jeden kilometr si prešiel s ním a skrze ten jeden kilometr si sa do neho zamiloval. Kames les, keď te vyznavinal, že les kames. Predstav mi, ja som dneska ráno zažíval toto. Každý jeden kilometr, dobre páni, ako to tam poviem? Každý jeden rok, každý mesiac, každý jeden deň, ktorý si prežil s Pánom. Spomeň si na ten deň, kedy si kričal, kedy si plakal. Nie kvôli tomu, že ti je zle, ale kvôli tomu, že si ho spoznal. Že sa ti dal spoznať, že si dostal milosť. A od prítomnosť sa mi pre tu te avľa. To bolo tak nádherné, aj so úžasné, aj so nadopeste vakero lavea. Ale toto ma drží. Drží ťa to tiež? Dikerol tá. Či dikerol tu ke mega dá. Alebo naša ďala dá. Co tu dikerol ade preprúv? Obarvali pen. O majetky a men dikerla preprúv. Ja vám hovorím tak ako na začiatku. Ak sa nekochám z prítomnosti Božej, tento svet je mi na nič.
Sohman hin ker, hinman motoriz, hinman rovni, hinman čave. Ale ja vám hovorím, ak tam není Kristus, si chodiaca mŕtvola. Si chodiaca mŕtvola. Ty potrebuješ poprosiť Boha o odpustenie. Ak takto si rozmýšľal vo svojom hlave, Džau keravada. Da se so. Manúša sa. Zakam tu dando Kristus. Zakam tu dando skero lav. Zakam tu dando odahoj. Existino. Ja vám hovorím, ak si nespoznal Božiu prítomnosť, tak amen tu menge márne a vykazí nás. Ty potrebuješ spoznať Jeho osobne. On ťa volá do intimného vzťahu. On ťa volá do toho, aby si ho spoznal osobne, nie skrze toho, ako ja rozprávam o ňom. Ty ho spoznaj. Odtud kamal osobne ste ho oblapinul. Tak som to vnímal, to oblapinul, me tu kamal. Tu sal miro, tu sal miri. A olaso zbludinňam. Pošmikinňam pes. Toto je deň tvojho návratu. Toto je deň, aby si začal tráviť s ním. Vytrvaj, vydrž. Lebo ten, kto vydrží až do konca, bude spasený. Kada tlako spal, so ste ovakerla z oaz azef. Lesas je prítomnosť, lesas je chvála. Ale stáče nás džene. Predstavím tu, keď 120 kňazí. Oda sosa za manifestovanie Božej slávy. 120 kňazí, a mek pažaleste leskeri chváliča, a je kvarstavol dymu zavole sláva lede leskeri. A preca zlyhyňa. Maj zlyhyňa, pozor, nezlyhal. Maj zlyhyňa. Lebo vďaka Bohu, tento príklad je taký, že on sa stretával s Bohom. On išiel do svätyne svätých, on bol v prítomnosti svätých. Bol zoste žal. Kada tlakos, toto si vypočuj ešte. Kada tlakos pekady púv, amen hela fur. Že hin bezbožníka, hin odpadle kresťana, hin manuša so mekamen kada svetosť, hin mek napolovičné kresťana, so tu cidem peha, ale hin ade kresťana so hin plný ducha a ohňa. A len dar peznike, nákole manušenca so hin polovičné, len kampolte vičinou. Kade? Len kampolte vičinou a neodahojte len leha. A namegamen o kresťana sú sám na duchovné penava polovičné, kde naša zlenca te vakeru, avke sa rom vakeren, varekana chutol tuke avli telav, varekana dičol tí rozprávanie, avke, že o Ježiš našti zachránilo skrze tute, tuke pena. Ak ty sa správaš ako oni, ak sa pripodobneš tomuto svetu, myslíš si, že Pán s tebou urobí niečo? Prestaň sa pripodobňovať tomuto svetu, a cvičte sa v pobožnosti, penula ledeleskero. A rak tu ledelia cvičím. Načinkenca, návarsavé klikenca, alebo ten náš kereja pažalo verdal 10 kilometrov te šuče, zná, kaleha cvičím. Božím slovom a prítomnosťou. Vchádzaj do prítomnosti, vchádzaj do svätyne svätých. Olav ledeleskero penal, že krv Pána Ježiša Krista je nad nami. A skrze krv Pána Ježiša Krista môžeš 24 hodín denne, 365 dní vojsť do svätyne svätých pre krv Paráku. Kama sa dáte kero tiaľka na ke? A ven už te spávame, Pindre.